Zdravím vás, moje meno je Samuel a dnes vám predstavím rodinné SUV Volvo XC90, ktoré pod svojou prednou kapotou ukrýva úsporný naftový motor, 8-stupňovú automatickú prevodovku a pohon oboch náprav. V naozaj priestrannom interiéri nájdeme takéto pohodlné kožené sedadlá, plne digitálny prístrojový panel informujúci o všetkých podstatných údajoch, centrálny dotykový displej ponúka ovládanie klimatizácie, pripojenie smartfónu pomocou Bluetooth a samozrejme navigáciu. Chýbať nemôže ani asistent pre udržanie v jazdnom pruhu, ktorý môžete aktivovať alebo deaktivovať taktiež prostredníctvom centrálneho displeju v menu. V elektricky ovládanom batožinovom priestore nájdeme pre prípad nehody povinnú výbavu, a pre prípad defektu sa vám môže hodiť rezervné koleso aj s potrebným náradím na jeho výmenu. Ak sa vám stane dopravná nehoda alebo škodová udalosť, vždy v prvom rade, ak je to potrebné, kontaktujte záchranné zložky a s následným riešením vzniknutej situácie vám môžu pomôcť kontakty uvedené na našej asistenčnej nálepke. V prípade, že vám auto signalizuje nedostatok niektorej z prevádzkových kvapalín, vždy túto kvapalinu bezodkladne doplňte. V prípade Volva sa všetky prevádzkové kvapaliny doplňajú pod prednou kapotou, ktorú otvoríte potiahnutím plastovej páčky do strany. Prednú kapotu máte teda odistenú, stačí ju otvoriť potiahnutím páčky do strany. A pod prednou kapotou sa jednotlivé prevádzkové kvapaliny doplňajú následovne. Voda do ostrekovača, motorový olej a po odstránení krytu chladiaca kvapalina. V prípade otázok vám môže pomôcť užívateľská príručka umiestnená v priehradke pred spolujazdcom. To je z mojej strany všetko, ja vám želám veľa šťastných a bezpečných kilometrov a vy si nezabudnite pred koncom zmluvy zarezervovať ďalšie nové auto.